Čaute ľudia, moje meno je Simgereska, vítam vás pri ďalšom survival let's play na Minecraft. Momentálne je mojou jedinou úlohou dostať sa domov, pretože som sakra spadol z veľkej výšky. A s možno pol stakom železa, asi s celým stakom uhlia a dokonca, aby ste ešte nehovorili, že to je málo, tak s mesom asi na 2 roky, dobre to preháňam, s mesom asi na rok v tejto hre som spadol z veľkej výšky, pretože som mal pol srdiečka, už som bol blízko domu, ale ja som spadol, dámy a páni, spadol. To fakt, áno, to je pravda. Takže teraz momentálnou mojou úlohou a môjim prianím bolo dostať sa domov, čo sa mi vlastne aj splnilo. Dámy a páni, už sa mi darilo. Už sa mi normálne, že darilo. Čo sa často mne a Minecrafte nestáva. Už som si myslel, že skríknem na celú izbu. Yes! Aby ma počuli všetci susedi. Ale ono nie. Práve preto si volím takú jednu taktiku. Že si nezoberiem nič skoro, iba jeden meč, jeden krompáč a možno tak 2 lúče. A idem poprvé zabíjať príšery, po druhé pokiaľ niečo nájdem, tak sakra kravy a jedlo. Dámy a páni, doteraz som neprišiel na to, nedá mi zajac nič. Doteraz som neprišiel na to, či mi zajac niečo dá, ale ako vidím, zajac mi nedá nič. Zajac je tu pridaný len tak pre srandu králikov. Áno, králik je tu pridaný pre srandu králikov, ajha. Ajha. Krávia koža nič. Dámy a páni, teraz mi ide trošku aj o kraviu kožu, pretože kravia koža, z tej sa dá vytvoriť brnko, ktoré som mohol mať kľudne aj železné. Ale takto budem mať možno iba kožené a možno ani to nie. A ja nejaké brnko chcem. Takže preto vás práve teraz zdravím u novej časti na Minecraft, ako som už raz povedal. Akurát, že to bola len taká rekapitulácia toho, čo sa stalo v minulom dieli. A teda v dnešnom dieli sa ideme pokúsiť o to, čo v minulom. Čiže naťažiť dačo a sakra, nezomreť. Aj, bum. Aj, čo sa týka creepera, to vybavíme rýchlo. Bum. No bum, bum šakalaka. Jo. Krásne. Krásne. A čo sa týka skeletona, na to musíme ísť trošku takticky. Trošku takticky. Ej, bum, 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 bum. Výborne. Taktika. Áno, išli sme na ňo takticky. Taktika bola naletieť tam a roztrieskať ho na kusy. Čo sa nám aj podarilo nakoniec. A dokonca sme ani nič nedostali, žiadny hit, pokiaľ dobre viem. Ale pozrite sa, tam je niečo oranžové. Tam je niečo oranžové, to pôjdeme preskúmať. Dámy a páni, na to strašne láka, čo je to oranžové. Aha. Dáme si niekde sem torčku. Aj sem si dáme torčku.
A máme krásnu osvietenú baňu s krásnym železom, ktoré som pre pána Jana v minulej epizódke, teda po konci minulej epizódky, keď som sa snažil dostať za kamerou domov, stratil. Preto dnešnou teda úlohou bude dohnať to, čo som stratil v minulej epizóde, takže dúfam, bude dobré. Lebo vlastne vy ani neviete o tom, že som mal železo, ale keď som sa vracal, tak som naťažil sakra veľa železa a hneď ako som chcel zapnúť nahrávanie, skôr než som chcel zapnúť nahrávanie, keď už som sa blížil k domu, som umrel. Tragickou smrťou padom do skaly. Predstavte si, že máte pol staka irona. Dobre, už to nebudem rozberať. Poďme na to, poďme hrať ďalej normálny Minecraft. Takže trošku sme si toho naťažili. Trošku viac. Ešte to už nič nie je. Tu máme železo. Tam už sú len vlastne zvyšky. Dobre. Tam sú len zvyšky uhlia, tak ako tuto. Ale strašne by ma zaujímalo, čo je to oranžové, pretože po novom update na 1.8, neviem, na 1.8 dačo, sem pribudlo zo pár, ako vidíte, nových vecí. Ale to bude asi iba obyčajný ostrov, myslel som si, že toto bude dačo zaujímavé. Mohla by to byť pyramídka. Aha, to by sa mi hodilo. Ale ako vidím, tak to ani nič nie je, takže nič moc. Nemusím sa obávať, že som niečo našiel, niečo fajnové, niečo epické. Tak, dámy a páni, tuto si dáme veci. Tak. To je čo vlastne? Rudý písek. Takže vlastne sme našli červenú púšť. Keďže rudý písek, tak rudá poušť. Haha. Haha. A toto je čo? Čo to, dámy a páni, je? Jíl. Žltý jíl. Jíl, to tiež netuším, čo je. Ale podstatné je, že je žltý. Prepáč, ospravedlňte moju neznalosť a neaktuálnosť, čo sa týka Minecraftu a Minecraftových súrovín a vecí, ale naozaj som Minecraft nehral veľmi dlho. Vlastne táto séria je taká vracačka a hneď vám to aj točím. Čiže vlastne je to aj let's play séria, aj vrátenie mňa k samotnému Minecraftu. Rozmýšľam, že by som mohol ísť, nejako si označím cestu, ale ako? Tak jednoducho, že treba len zísť z tej skaly. Ale tuto sme si naťažili trošku ironu. Každopádne to absolútne ani možno polka z toho, čo som mal predtým. Ale strašne ma naštvalo, keď som umrel. Ale aspoň niečo, dámy a páni. Ako by povedal každý normálny človek, ktorý si cení aj malé, menšie veci, tak aspoň niečo, aspoň niečo. To nie je nič zaujímavé, dobre, tam len láva vyteká z nejakého dôvodu. Asi im prásklo potrubie, alebo čo. OK, dobre. To nie je moja starosť. Moja starosť je momentálne zasa nájsť ten prekliatý strom. Povedal by som dom, ale to je vlastne strom. Takže nájsť ten prekliatý strom.
A tu je. Výborne. Ja, dámy a pani, ja za chvíľku umrem. Ako to tak vyzerá. Od hladu. Takže by som bol veľmi, ale veľmi rád, keby skôr ako od hladu zdechnem. Rýchlo povyhadzujem do truhly všetko cenné aj necenné, čo pri sebe mám. A pokiaľ zostane čas, a zostal, tak sa rýchlo dojem. Aspoň týmto, aj keď mi to za chvíľku ubudne. Tak zatiaľ. Teraz vlastne to kurča zoberiem a toto. Propečený steak máme. Tak. Aha, takto nebudem si pomýšľať. A ináč, ako to tak vyzerá, tak si idem urobiť väčšiu cestu. Tak. Máme sem druhú. Trošku si to tu upraceme, takže všetko. A to trošku si to tu upraceme znamená, že si všetko nahádžeme do normálneho inventára. A tuto máme bloky a vyťažené veci. Tu máme už spálené rudy. Jedlo. Iné veci. To by mohlo ísť vlastne do iných všetko. Zbranie tie si pri sebe nechám, tieto čo mám. Tu mám vyťažené veci tu. Dajme tomu, že toto môže ísť do iných tiež. Do iných. To budú zbrane. Počkaj, nie, toto si nechám. Dáme tam toto, tieto veci. Takže dámy a páni, pomaly by som končil túto epizódku, aby nebola zase tak moc dlhá. A síce možno bude krátka, ale minulá bola dlhá docela. Takže ja sa s vami teda lúčim. A takže dnes celkom úspešný deň, čo sa týka Minecraftu. Tak uvidíme, ako to ďalej bude a čo ďalej sa mi také prihodí. Ale to už všetko v budúcom dieli, takže ja sa s vami lúčim a čaute, hehe.